Počúvate vysielanie Rádia SIT. Rádio SIT vysiela na frekvencii 5348. Región vysielania areál železných Slovenskej republiky Strečno. Ďakujem vám príjemný dobrý deň. Zároveň vás vítam na našom stredisku internátnej prípravy. Myslím si, že je veľmi príjemné na varenie guláša, takže strávime krásne chvíle v tomto prostredí. Zároveň vám chcem povedať, že víťazi ste už všetci teraz, že ste prišli. Tak ešte raz krásny deň a otváram túto dnešnú akciu.